Čo povieš? Pozri, to je náš učiteľ. Akú tvár má. A ja to dokážem. Tom, si taký vtipný. Mám nápad. Teraz ozdobíme nášho umelca. Husté obočie, brada a fúzy. Takto to bude oveľa lepšie. Ako sa vám to páči, dievčatá? Prečo ste také vystrašené? Tom, radšej sa otoč. Och, nie! Tak to bol posledný klinec do rakvy. Dám ti výzvu. Vítajte v súťaži, kto nakreslí najlepšie na Haha Gnome. Kde sme? Každý môže maľovať portréty iných ľudí, ale skús nakresliť túto mačku. Aký je roztomilý. A váš čas sa začal. Nespomaľujte. Kreslite. Kresliť? Hlúposť. Teraz ti nakreslím také mačiatko. Začneme s hlavou. Určite potrebujeme uši. A urobím mu modré oči a nos. Nevyzerá to zle. Tom, je toto mačiatko? Áno, Tom, teraz ti ukážem, ako sa to robí. Počkaj chvíľu. Vyzerá to chutne a vonia dobre. Skúsme to. Och, aké kyslé. Ale tak chutné. Chcem viac. Au, kyslé. Áno, Lily. Dobre, je čas pustiť sa do kreslenia. Najprv napíšme slovo mačka. Betty, nie som si istý, či si správne pochopila zadanie. Čo vieš, Tom? Teraz zmením to slovo na skutočnú mačku. To je všetko. Teraz by sme mali pridať nejaké farby. No, urob, ako chceš. Počkaj chvíľu, ono sa to vlastne stalo skutočnou mačkou. Wow! Dobrý mačiatko. Och, váš čas vypršal. Ukážte mi svoju prácu. Dobre, budem prvý. Je to mačka? Nie, Tom. Ale snažil som sa tak veľmi. Teraz ty, Lily. Dobre. Prázdny papier? Prepáč. Ups. Dobre, Betty. Dúfam, že aspoň ty ma nesklameš. Skúsim. To je to, čo chápem. Dobrá práca, Betty. Hurá, ďakujem. A tu je tvoja cena. Wow, je to na diaľkové ovládanie. Aký roztomilý vyzerá. Čierne listy? Ako na nich kresliť? A teraz mi nakreslite iPhone. Pripravte sa. Skutočný iPhone? Spúšťam časovač. Kresli. Poď. Rozumiem. S týmto žiletkovým ostrým oškrabem čiernu farbu zo stránky. Takže to je ono. Och nie. Ostrie sa zlomilo. Čo mám teraz robiť? Dievčatá, pomôžte mi. Nie, Tom, zistí to sám. Možno mám niečo vo vrecku. Tom, čo je to za odpad? Obal od cukríkov? Minca. Tá poslúži. Najprv púzdro, teraz obrazovka, teraz kamera. Minca pasuje perfektne. Vyšlo to dobre? A čo vy, dievčatá? Nie je to také jednoduché. Zdá sa, že pridám ďalšie logo alebo niečo. Áno, to vyzerá dobre. Nie. Och, aké je to ťažké. Ja naozaj nerozumiem, čo robím. Dobre, nakreslím logo. Možno to prejde. Čas vypršal. Je čas ukázať, čo ste vytvorili. Poďme. Jednoduché. Mám skvelý kresbu. Och, Tom to urobil oveľa lepšie. Betty, kde je tvoj obrázok? Tu. Betty, vôbec to tak nie je. Mám nápad. Stačí, ak si vymeníme naše kresby. Jednoduché. Skvelá práca, Lily. Tom? Áno. Pozri.
No, je to tak. Čo? Počkaj, toto nie je moje! Lily, ako si mohla ukradnúť môj obrázok? Lily, výborne. Vezmi si svoju cenu. Och, áno, môj iPhone. Dokonale. Počkať, čo? Je to len hračka. Čo s tým mám robiť? Wow, žuvačka. A teraz? Mi musíte urobiť túto tortu princeznej. Pozrite sa na ňu. Princezna? Aké je to chutné. Čas začal. Poďme na to. Poď. Milujem žuvačku. Určite túto kolo vyhrám. Musíme ju natrieť na papier, ale je taká dobrá. Proste milujem žuvačku. Dobre, uvidíme. Robím to na list papiera. Úžasné. Šaty sú hotové. Teraz vezmime tú žltú. Také dobré. A tu je korzet. Mám Perfektné. Nie je to zlé, Lila. Ale ja to urobím lepšie. Takto. Takmer. Je to šaty? Tom. Pozri. Tu potrebujete veľa žuvačky. Budem žuť celú balíček. Skvelý kúsok. Teraz prejdime k veci. Poďme skrútiť nejaké klobásy. Super! A teraz z nich rozložíme šaty. Ako skvele to dopadlo. Jasné. Och nie, moje okuliare. Betty, tvoje okuliare sú zaseknuté. Čo robiť? Moje okuliare sa zamotali do žuvačky. Skúsim to odtrhnúť. Nie, že by. Môj výkres je zničený. A moje okuliare sú v žuvačke. Ako to vyzerá chutne? Je čas. Ukážte svoju prácu. Dobre. Tu. Betty, nemáš ani polovicu kresby. Ach nie! Ďalší. Tu je môj obrázok. Veľmi dobre, Lila. Perfektné. Tom? Áno. Áno. Tom, je to šaty? Paráda. Lila, vyhrala si. Tortu máš ty? Jasné. Och, nie. Áno. Vedela som to. No aké chutné. Kde začať? Vezmem si tento kúsok. Aké chutné. Super. Proste to milujem. Som taká šťastná, že som vyhrala. A nezávidte mi. Tortu mám ja. Páčilo sa vám toto nové video na Hahanum? Potom sa uvidíme v ďalšom videu. Prihláste sa na odber a dajte like.